V sobotu odohrali ružomberskí futbalisti 5. kolo Fortuna ligy na domácom štadióne. O dôležité body bojovali so Spartakom Trnava. Zápas pod Čebraťom sa niesol v útočnom duchu z oboch strán. V prvom polčase mali viac šancí domáci, v druhom zas hostia. Rúža svoju najväčšiu nevyužila hneď v úvode, keď po ruke Mikoviča v 16-ke Brenku z nariadený pokutový kop nepremenil. Obaja brankári mali plné ruky práce. Aj Takáč zo Spartaka, aj domáci golman Krajčírik vyťahovali dobré zákroky a svoje mužstva podržali. V nadstavenom čase sa Trnava dožadovala penalty, no Luteránova ruka ostala nepotrestaná. Rúžu následne podržalo Brvno a po bezgolovej remize si mužstva body delili. MFK tak zatiaľ v novej sezóne neprehral. Na konte má jednu výhru a tri remízy.